Africké čierne mydlo značky Akamoty je balené v takomto krásnom obale s etnomotívom, kde vlastne výrobca deklaruje, že je to 100% prírodné a bez akýkoľvek prídavkov, aditív a tak ďalej. Zaujímavé na tom mydle je to, že, ako už názov hovorí, je čierne, čo teda nie je veľmi bežné u mydiel. Takto vám to ukážem. Má takú zrnitú štruktúru. Takto. Áno. Sú tam rôzne kúsky kôry a preto napríklad výrobca odporúča, aby ste to mydlo nepoužívali v celku, ale napríklad, aby ste si odlomili takýto kúsok, pokiaľ sa idete sprchovať alebo kúpať. A vlastne takto si to môžete dať do guličky. Je veľmi poddajné, nie je tvrdé, je mäkké a to je v dôsledku obsahu bambuckého másla. Takže takto namydliť a vlastne potierať. Odporúčame neaplikovať alebo nepoužívať to mydlo priamo na pokožku, lebo naozaj sú tam rôzne kúsky kôry, ktoré by vás mohli poškrabať. A to je dosť nepríjemné, pokiaľ to nastane. Mydlo taktiež nechávajte voľne ležať v kúpeľni, ale skôr si krabičku odložte a vlastne používajte tieto kúsky, pretože ono strašne chytá vlhkosť zo vzduchu a mäkne. Niekedy sa stáva, keď je úplne nové mydlo, že v dôsledku zretia je na ňom sivý povlak. Toto sivý povlak už neuvidíte, pretože bol v kúpeľni trošku, takže nasalo tú vlhkosť, ale je celkom bežné, nie je to chyba výrobku, pretože to mydlo zreje. Čím sa vyznačuje to mydlo, okrem toho, že je čierne, nemá vôňu, to znamená vôňu, nemá pridaný esenciálny olej alebo parfum, takže veľmi vhodný pre citlivú pokožku. Jediné, čo budete cítiť, je ako keby vôňa stromu alebo stromovej kôry. Po nanesení na pokožku sa vytvorí pena, ale tá pena sa v zápätí začne meniť na akýsi krém a nemáte následne pocit suchej pokožky. Keď vidíte z vane alebo zo sprchy, tak vlastne tento pocit sa nedostavuje. Toto mydlo je v podstate predurčené pre suchú pokožku, veľmi suchú pokožku. Je možné s ním umývať aj vlasy, ale upozorňujem, naozaj suché vlasy. Nie je vhodné pre normálne vlasy, mastné vlasy. Vlastne toto sú inštrukcie v angličtine. Bežne sa dodávajú samozrejme so slovenskými inštrukciami. Je tu aj zloženie, takže môžete si overiť, že naozaj neobsahuje žiadne látky, ako napríklad hydroxid sodný, ktorý sa bežne používa v mydlách na spojenie olejov a mydiel a mydlovej hmoty. Takže to je zatiaľ všetko. A zatiaľ ešte mám takú jednu informáciu. Máme spätnú väzbu od zákazníkov, že používajú na pleť. Veľmi výborný na pleť. Niektorí dokonca to ani nepoužívajú na celé telo, ale len na pleť. Takže budeme radi, ak nám pošlete svoje skúsenosti s týmto mydlom, aby sme ich potom mohli odozdávať ďalej. Jeho použitie je veľmi široké. Takže dajte nám vedieť, ako ste spokojní a svoju skúsenosť na našu e-mailovú adresu.